Čaute a je mi nesmiernym potešením, že vám môžem predstaviť niečo veľkolepé pre nás. Pripravili sme si pre vás prvý supermarket Maťové akcie. Nachádzame sa v Šali na Hlavnej. Všetci Šalania, všetci budú vedieť, bývalá DM drogeria. Poďte sa pozrieť, jak to tu vypadá. Tak vítajte u nás, pripravili sme si pre vás naše stolice. Čiže tu máte obrovský regál z celého sveta. Samozrejme nemôže chýbať ani merch Maťové akcie. Pre smedných ľudí tu máme pre vás spravený obrovský kút nápojný, aj najširšiu ponuku vreciek do vysávačov, do kávovárov a podobných vecí. Nádherné vojne do tvojho auta. Samozrejme, že máme výborný sortiment parfémov, vôni, Yankee Candle. Pripravili sme si pre vás aj tú najpredávanejšiu a najpoužívanejšiu drogériu. Malý výber toho, čo máme pre vašich miláčikov, pre psíkov, mačičky a podobne. Máme tu pre vás pripravený alkohol z celého sveta. Parádne rumy, vodky, koňaky, likéry, vína. Každý si príde na svoje. Tá najdôležitejšia otázka, kedy otvárame už zajtra ráno o 8, čiže v útorok. Sme tu pre teba. Moc sa na teba tešíme, všetko dobré a užívaj.